Čaute, takže vítajte pri mojom prvom let's play. Na internete sa budem volať Hell a dúfam, že moje videá sa vám budú páčiť. Je to môj úplne prvý let's play. Ideme vytvárať novú domácnosť. Jebosa! Takže prv budeme vytvárať ženu. Bude sa volať Gertruda. Malomocná. A hlas bude mať... Davy Webb! One Genie Leray! Bude takto chodiť. Takže teraz si vytvoríme tvár. A niektoré veci som si do Simsky stiahla, takže sú trošičku iné. Takže si ju dáme asi zelenú. Vlasy si a potom dáme, keď si vytvoríme, aký bude mať ksicht. Priblížime si to. Bude sa usmievať. Bude trošičku divnejšia, ale to nevadí. Stáva sa. Mám takú malú predstavu, ako bude vyzerať. Takže uvidíme. Dúfam, že to bude vtipné. Takže nejak tak, ale ešte si ju upravíme z profilu. Musíme si dať tak. Zmeníme jej obočie. Dáme jej také. Straničky musíme zmenšiť. Rozbudíme tak. Takže ideme namaľovať. Ale neskôr musíme dať vlasy. Vlasy som si tiež stiahla cez internet. A hodili by sa nám najviac. Tieto som si stiahla cez internet. Dáme jej tieto. Skoro mi pripomína chlapa. Na ušničky jej dáme asi rúžové. Aj obojok jej dáme rúžový. Ešte ho musíme namaľovať. Pery bude mať čierne. Tento let's play už robím druhýkrát, pretože prvýkrát mi to neuložilo. Takže som bola dosť nahnevaná, som nevedela, že či budem zase natáčať. No pokiaľ ide o oblečenie, neskôr musím upraviť postavu. Dáme toľko. Toto je zmenšíme, toto je zväčšíme.
Oblečenie jej dáme toto. Taká pekná súmerná bude. Jak oblinka. Spodok oblečenia. To by bolo až veľmi erotické na ňu. Ale dáme jej pyžamu. Doplnky. I dáme toto. Vyzerá jak obluda. A ona miluje ponožky. Bude milovať ponožky. Jednoznačne. Tak je tu. A topánky. Jej dáme také. Tie sa budú hodiť k jej outfitu. Takže to by sme mali každodenné oblečenie. Teraz dáme formálne. Ježiš. Ono je horšie než Shrek. Takže oblečenie by som vybrala asi toto. Alebo toto je dobré. Chceme vidieť v svadobných. Preboha, to je kus torty mi prípada. Nič, necháme toto tu. Jednoznačne nesmú chýbať ani ponožky. A topánky jej prispôsobíme. Tak. Akurát okuliare musíme zmeniť. Dáme jej asi nejaký náhrdelník. Myslím, že to môže byť. Teraz ideme na športové. To mi príde jak hrúška. Takže dáme jej toto. Ale v rúžovej farbe. A spodok jej dáme. Tu som si stiahla takéto leginy. A tieto tu pasujú. Krásne obutvary. Modré ponožky. A ešte topánky budem mať tieto. Teraz na spanie vydáme erotické pradielko. Takéto tu. To by som do postele nebrala, ani keby mi zaplatili. Dobre, sme vybavili rýchlo a teraz na večierok. Na večierok si zoberie toto. Dobre, tak. No. Nesmiem zapotnúť na ponožky. A ešte topánky by mohli byť, ale ten klobúk je taký divný. Joj. Skúsime ešte toto tu. Dobre, tak toto môže byť podľa mňa. Chýba tomu niečo. Asi si dáme nejaký make-up.
Ježiš. Ten. To je správny. Tak opeknela. Možno, že keď jej nebude vidno do tváre, že bude krajšia. Ne, ani to jej nepomôže. Dobre, takže toto zrušíme. A dáme jej... Ešte na pery. Hneď je kočka. A toto tu nemá chybu. Dobre, takže teraz si dáme plavky. Plavky si dáme tieto. Ale v modrej. Skúsime v modrej farbe. Alebo v tej ružovej. A z tohto tu si dáme toto. Bohužiaľ, tu sa ponožky nedajú dať. Teraz si vyberieme aspiráciu a ona bude lamačka srdcí. Určite je modelka a bude vyšinutá. Čuba! Bude materialistická. Bude na peniaze. A bude geniálna. Binja! Teraz jej vytvoríme kamaráta. Sebevdi hob. A ten bude mať namyslenú chôdzu. Jeho hlas. Skiba Yamoob. Oh, Zatork. Kumau, Narga. Zakini Mixlin. Finna growl. Yibao Lane. Taký tu. Wadiza. Aspiráciu bude mať tiež takúto. Bude také, Magno Stube. že sa naštve na všetko. Bude detinský, alebo bude líny. A bude Webna. bude detinský. Oh, petage. Teraz si zrušíme všetko, aby sme si mohli vytvoriť tvár. Takže jeho tvár bude taká vtipná. Taká kocka tá bude vyzerať ako... Bude trošičku pripomínať nejakého žraloka. Ale stalo sa. A jeho uši budú strašne malé. Taký kockatý bude. Toto keby sa dalo zmenšiť. Dokiaľ nejde to. Nevadí. No. To je pokus o nejakého Číňana. A on bude mať... Bude mať také oči. Teraz si nastavíme typ pleti.
potom mi príde aj taký vlkolak. Ale takého necháme. Dáme si tieto vlasy a Fuzzy dáme tieto. Budú ružové. Aj vlasy sa mohla dať. Také do fialové. Ružovo-fialové. On sa bude tiež líčiť. Takto. Ešte namalujeme aj oči na čierno. No fakt, jak upír mi príde. Nič, ideme na telo. On bude takej malej útlej postavy. Pretože vyšiel práve z posílky. Takže bude vypracovaný. Trošičku mu brúško pridáme. Trošičku len. Zádok sme mu pridali. Ešte nohy. Človek nikdy nemôže zabúdať na nohy. Takže ideme na oblečenie, takže každodenné bude nosiť, čo bude nosiť? On sa nebude obliekať tak extravagantne, iba tak trošičku. Toto by mohol byť on. Alebo ešte toto. No, toto je čistý on. Či musíme krk zúžiť. No, toto bude čistý on. Trošičku tvár mu takto zväčšíme. Nech má súmernosť s postavou. Teraz mu pridáme nejaké tie doplnky. Určite bude mať hodinky ako každý správny chlap. A topánky, keďže ja vždy, keď vidím tieto topánky, sa musím usmiať kvôli týmto smajlikom. Tak hádam aj vás potešia. No, pokiaľ ide o formálne oblečenie, tak on si bude obliekať... Zmýšľala som nad niečím takým, ale keby mali čisto svetre, bolo by to fajn. Alebo také niečo. No, prečo tu ukazujú oranžovú a čiernu, keď je to červené? Ak budete chcieť, tak vám potom do popisku pošlem, že kde som vlastne stiahovala tieto veci ako rozšírenia, čo sa týka oblečenia. Ak nie, tak nie, nevadí. Chcela by som mu dať asi tieto tu, keďže už je červený. A vyzerá to celkom fajn. Ale tieto pánky, bože. Tieto tu sú pekné. Tieto tu mu dám. Aspoň jedno normálne oblečenie nech má. Ale na hlave bude mať klobúk. A bude ružový. Vyzerá jak nejaká postavička taká. Jak voodoo babika. Dobre, takže športové oblečenie. Ja by som mu dala nejakú tú čiapku. Asi takúto ružovú. Keďže stále chodí do posílky, tak nepotrebuje tričko, lebo by bolo prepotené.
ale spodky mu dáme jednoznačne také. To som tiež stiahla z tej stránky. No a topánky by mohli byť aj tieto, alebo také. Také sú veľmi pekné topánky. A podľa mňa sa to hodí, ježiš. Mám chuť mu kúpiť aspoň rohlík. No, jasné, bože, pri každodennom... dobre, nič. No, takže papučky mu dáme takéto ružové. Spodky budeme mať tieto. Tieto sú ináč fest, dobre. A tričko si dáme, keď už sme pri tých srdiečkách. A už keď budú spolu spať, tak isto sa jej to bude páčiť. Ak budú spolu spať, ešte nechcem predbiehať. Keď tak ste ma nevnímali. Nič som nepovedala. Dobre, takže na večierok bude takýto tvrdý reper, či rocker, ježiš, reper. Ja už som zmetená. Takže toto by mohlo byť na večierok a spodky určite rúžové. No toto je určite super. A topánky by som mu dala tieto. Keď už miešame ten štýl. A tu vyzerá najmenej na 60. Och, chudák. No a do vody mu dám nie tieto, ale tieto. Počkať ešte na celkový outfit som mu chcela dať na... Ináč tieto tu dnes som si aktualizovala Simsku a tu vlastne boli pridávky vo forme kostýmov. Toto je creepy. Ale som mu chcela dať normálne reťaz. Alebo nedám mu také, alebo dám mu také, alebo čo? Počkajte. Chcela som mu dať originál. Pyžamo a tak, ale na spanie som mu chcela dať. Tu sú strašne pekné tieto. Ale už máme tie srdiečka, takže nič. No. A bude sa volať... Fúha. Jak sa bude volať? Takže bude sa volať Jonáš... Jonáš... Desider... Farkáš. Proste také meno ma napadlo. Takže dáme si to uložiť. Myslím, že všetko som vyplnila, že? No, oni sú dvojka stvorená pre seba, určite. Takže dáme hrať. Dám zdieľať, kebyže to chcete si stiahnuť. No a popis dám Let's Play. Nasťahujem ich do Lazenskej oázy. Či do Lazenskej oázy. Dobre, ja to neviem, či sa čítať, neviem po česky dobre, takže ich nasťahujeme sem. Ináč aj toto tu pridali, pretože predtým bol čisto iba tento vlastne prebiehal loading a tu nič nevypisovalo.
Takže teraz budem čakať. A čakať. Pritom už by sme mali dávno hrať. No a vlastne nasledujeme až v ďalšom dieli. Takže takto vyzerá naša dvojka. Obidvaja sú sexy, pre seba stvorení. Ona je jak z inej dimenzie. To, keď tak pozriete, za krylo nášho Desidera. Chudák Desider. Však ona ho pripúči asi. Ani nevošla na fotku. Ach bože. Dobre, takže dúfam, že sa vám moje video páčilo. Dajte like a poprípade odber. A ak budete vlastne chcieť ten link na stiahnutie oblečenia, tak vám ho dám do popisku. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.